Počkej, stůj. Teď můžeš. Čaute. Co robíte, chalani? Čaute, nie? Čau, nie, kurva, nie. Give me 5, hej. Dobre, give me 5, hej. Give me 5, hej. Já jsem v piči, já točím. Sadni. Čau, trošku si mačkám gulky. Nevadí. Podívám, uděláme detail. Mám trošku mačknuté, hej. Dobré. Tak sa pozri, hej. Pozri sa, som si kúpil nové topánky od Vietnamcov. Hej, no bohovské topánky, hodobožové na zip, hej. Rozepnú, zapnú. Popiče, dobre. No nové, ty, tento, ako sa volajú, hej. Ponožky, hej. Čierne. Počekaj, to nie sú len také ponožky. To sú čierne ponožky, nie? Čo som koľko, abych nemal čierne púsakle? Tá frajerské. Frajerské, mám hodinky. Kúpil nové. Dneska. 120 korún. U Vietnamcov. Vieš, čo mi porozhovára? Nevieš? Ty, pane, kúpi sushi. A ja aj pýtam, ne? Jaký sushi? No, žádný sushi. Že sluší, ne? No, čuj. To vôbec viete, kto ja som? Piči, ja som už aj na Ty máš pizzo. Evry, kamo? Máš Evry? Ja mám Evry. Máš Evra? Ja mám no Evry. OK. Piče, vieš koľko ja mám Evry? A od Bavoráka kľúče máš? Nie. Ja mám Škoda. Superba, vole. Superba. Počúvaj, vieš, kde ja som? Neviem. Ty ma nepoznáš? Nepoznám. No, pozri sa. Dám ti lokti... Ja som? Ty nevieš, kto ja som. Ja ti dám asi loktičku brzo, vole. Ja som Tempo. Vieš, Tempo. Rozumieš? Ja mám svoje hity. Po piče. Konatáča, ty si videl do prdele. Čuj. Som složil novú pieseň, hej. Ukaž mi ještě jednou ty nohy, vole. Ja počkaj, odídem za chvíľku. Počúvaj, ja mám nový Unplugged remix, hej. Po piče Bovsky, dobre. To pustím a zabijú ťa. Zabím, normálne, zabím. Takže Rytmus zavírá krám, vole. Aký Rytmus? Tempo. Čo to hovoríš? Čo to tady rátaš ty? Koľko tvoje bany? Ja som Tempo. Bovsky má okuláre. Čuráku, vole. To sú Ray-Bany, rozumíš? Od Vítna Ray-Bany. Z Gucci koupené na Pařížské, z Dolce Gabbana sleva. Nie, normálne, ne toto. Kreténi od Zejcka piju Sunar 17. Počkej, dočekaj, nie. Ty chcem zaspievať tu môj Unplugged. Vieš, Unplugged na piesňu. Tak poď. Dobre, poďme. Ale to si daj. To nie je tak normálne, hej. Čuj. Si to odpočítam? Opiče po slovensky, dobre? Klapka? Nie, klapka, čo to rátaš, koľko tvoje bany? Si zabilný. 3, 4. Čo ti jebe, auto ti tu pekne jede, motor přede, čo ti jebe. Ty, to bolo všetko, to bolo dobre, to bolo Bovsky, som zabil, nie? Ďakujem. Počúvaj, než odídem. To sú Ray-Bany, od Louis Vuittona, kúpené v Gucci, sleva, Dolce Gabbana. Rozumíš, žiadny Tiffany. Vieš, koľko ja mám peňazí? To jebem, ne? Choď, koľko tvoje bany si zabil, ne? Idem. Čaute, chalani.